No a my ideme k niečomu veľmi zaujímavému, pretože pred nami je rozprávanie o IT workshope pre dievčatá. Vierka je tu spolu s nami a tá zisťovala o tomto workshope. Čo si viac, Vierka? Ahoj ešte raz. Ahojte. Čo sa deje takého, že to môže byť len pre dievčatá, a nie pre chlapov? Prečo je to takto? Asi je to podľa mňa také, že by to chlapci nezvládli. Dobre, ale nie, dobre, to boli iba žart. To boli iba žart, samozrejme. Toľko vaša hypotézy. Áno, je to skutočne prvý workshop tohto druhu na Slovensku. V príspevku si prezradíme, že prečo je určený pre dámy. Je určený pre ne, pre tie dievčatá, ktoré vo sfére IT nemajú žiadne skúsenosti. Workshop organizuje občianske združenie SPY a o reálnych poznatkoch, ktoré sa účastníčky v tomto prípade naučia, nám porozprával predseda združenia Rišo Kellner. Budú si schopní urobiť aplikáciu na webe. Limit je ich fantázia a budú to môcť použiť či už vo svojej robote, alebo si na základe tohto môcť hľadať nejakú ďalšiu novú robotu, alebo vysokoškoláčky môžu si pri svojich prácach pomáhať práve týmto spraviť kvalitnejšie práce, mať z toho lepšie výstupy, budú potrebovať spracovať nejaké ankety. Rišo si myslí, že v spoločnosti panuje apatia a preto chce s programovaním oboznámiť širšiu verejnosť. Prezradil aj to, aké predpoklady musíte spĺňať, aby ste sa workshopu mohli zúčastniť. Na tento workshop sa nepredpokladá nejaká skúsenosť s programovaním. Stačí, aby mali notebook. Večer pred workshopom sa nainštalujú potrebné programy, ktoré budú potrebovať. A počas tohto workshopu im vysvetlíme základy, ako funguje internet z toho technického hľadiska, že sa tam posielajú nejaké veci, tie veci sa odosielajú naspäť. Vysvetlia sa tam, ako spraviť úplne základy stránky, úplne základy programovania. Výsledok celého tohto bude, že účastníčka si postaví svoj vlastný blog, webovú aplikáciu. Je to v podstate začiatok a je to, aby prekonala tú prvotnú, neviem, kde začať, ja neviem, čo mám robiť, neviem, aký nástroj mám na to použiť. Registrovať na IT workshop sa dá na stránke združenia PyCon.sk do 14. februára. Vítané sú všetky vekové kategórie. Rišo Kellner nám povedal aj niečo o priebehu tohto workshopu. Nebude to klasickou formou štúdia alebo klasickou formou, ako je v škole, že jeden mentor a 30 ľudí ho počúva, ale práve budeme dbať na to, aby bol jeden mentor pre zhruba 3 účastníčky, čo znamená, že bude sa im môcť venovať detailne. Nebude to výukou, že mentoruje, ale bude to možno aj spôsobom diskusie, aby sa nehanbili opýtať. Tak zaujímavá vec, vyzerá, že to bude taký sympatický workshop, jednak teda budú tam prevažne ženy, takže o niečo tam bude krajšie, ale teda asi aj zaujímavé veci sa budú diať. Ja osobne napríklad tiež by som uvítal taký workshop, pretože aplikáciu na webe by som si rozhodne nedokázal napísať alebo vytvoriť. Takže môžeme ešte zopakovať informácie také základné, kde, kedy, ako a prečo. Tento workshop teda nesie názov Django Girls, bude sa konať v rámci konferencie, bude to až 13. marca, teda stále máme čas, registrovať sa dá do toho 14. februára, bude to prebiehať v Bratislave. Tak pozývame programovania chtivé dievčiny, aby sa zapojili do Django Girls workshopu, čo je teda workshop programovania pre dievčatá. Vierka, tebe ďakujeme za informácie.